Vo výžive máme ambiciózne ciele. Práve preto sme sa presunuli do našej novej, modernej kantiny, ktorá bude určená nielen personálu, ale aj širokej verejnosti, a teda aj pacientom, ktorí budú hospitalizovaní v našej nemocnici. Cieľov vo výžive máme naozaj viac. Jedným z nich je modernizácia stravovacieho režimu a prekopanie diet. To znamená, že budeme dodržiavať jednotlivé nutrienty a hodnoty, ale budeme ich podávať moderným, príťažlivým spôsobom. Ďalším cieľom je venovať dostatok pozornosti ľuďom, ktorí trpia rôznym výživovým problémom, ako napríklad bezlepkoví pacienti. Individuálne požiadavky v stravovaní každého pacienta, ktorý bude hospitalizovaný v našej nemocnici, budeme zabezpečovať prostredníctvom skvelého tímu nutričných terapeutov, ktorí budú súčasťou multidisciplinárneho tímu. Sú to moderne zmyšľajúci ľudia, ktorí túžia po zmene, túžia byť blízko pacientovi, lebo vedia, že jedlo, strava je dôležitá pri udržaní zdravia alebo v uzdravovacom procese.